pozdravím. Takže len tak vás pozdravím. Dobre. Isto. Vážené dámy, vážení páni, Denné centrum pre seniorov Žarnov dnešného dňa poriada kultúrno-spoločenské podujatie z príležitosti mesiaca úcty starším. Vítam medzi nami pána primátora mesta Žarnovica, pána Hanku, viceprimátorku, inžinierku Alenku Kazimirovnu, vás, členov Denného centra seniorov. Želám vám pevné zdravie, aby ste tento mesiac, ale aj ďalších dňov života mali čo najmenej problémov. Poprosím pána primátora o príhovor. To, čo nás nejakým spôsobom trápi všetkých, to je tá situácia s pandémiou, pretože má to veľký vplyv aj na psychiku ľudí a to, že jednoducho medzi ľuďmi je už toľko depresie, toľko frustrácií, ktoré mnohokrát majú prejav už vzájomné intolerancie a možno také vzájomnej úcty jeden druhého. Ja sa snažím od tých pozdravov vám také krátke posolstvo poslať pre túto dobu, že aby sme skutočne dbali na to, aby toho dobra, tej lásky a vzájomnej úcty, aby sa to z tých medziľudských vzťahov nevytrácalo. Preto hovorím, že je to veľmi dôležité. Možno mnohí si to aj neuvedomujeme, akým spôsobom meníme svoje správanie za tejto nepríjemné situácie, tak vás chcem poprosiť, skúste, pretože vy ste tí starší a my na vás mladší vždy dáme. Takže skúste aj tých mladších viesť vo väčšej tolerancii, väčšej zároveň úste. A ja sa to zase snažím aj tým mladým hovoriť, že ako náhle toto sa medzi ľuďmi vytratí, tak už o nejakej vzájomnej úcte a láske nemôžeme ani hovoriť. Ja vám chcem zaželať hlavne dobré zdravie, pretože v tejto dobe je to najdôležitejšie. Nielen vám, ale aj vám, vašim všetkým najbližším, najmilším, ktorí ten život robia krajší a máte obavy, aby teda neboli postihnutí minimálne s touto nešťastnou pandémiou. Takže ešte raz všetko dobré, dobré zdravie a hlavne veľa, veľa lásky medzi nami vám chcem zaželať do ďalšieho obdobia a dúfam, že keď už sa stretneme v hojnejšom počte na tých našich bývalých stretnutiach, ako to bývalo aj v základnej škole, na ktoré som sa skutočne veľmi rád tešil, že sa s vami stretnem a môžeme sa porozprávať o takých veciach, ktoré vás bežne trápia a nemáte o tom informácie, tak strašne rád som vždy medzi vás prišiel. A teším sa na to, že budem môcť ešte medzi vás prísť a jednoducho sa s vami porozprávať o tých veciach, ktoré vás trápia, tak aby sme sa v dobrom zdraví takéhoto stretnutia dožili a dočkali. Takže ešte raz všetko dobré a prajem vám takisto pekný zážitok z tohto podujatia. Keďže váš predseda sa dožil krásne života a vyľúbil nám, tak aby som takto verejne mojom mene všetkých zamestnancov nášho mestského úradu zaželal a s takou malinkou pozornosťou. Tie zlé veci mi to vás strašne ďaleko odchádzajú. Nech sa páči, tak malinkou pozornosťou. A nech teda v dobrom zdraví ešte ďalej predseduje ďalších 10 rokov. Ďakujem pekne za pozornosť. Hlavne veľa zdravia. Dlho sme sa nevideli, kde ten poťa, ktorý bude ako MDŽ, deň matiek a nejaké výročné schôdze, že vlastne tá pandémia obmedzila toto sveto stretávanie, takže som aj veľmi rada, že sme sa teda mohli stretnúť aspoň v tomto kultúrnom dome.
Takže ešte raz všetko dobré, hlavne veľa zdravia a potom, keď pôjdete zo stále, tak takú malú pozornosť každému jednému tam na stole si vyzvihnete u pani Kalinkovej. Ďakujem pekne za pozornosť. Primátorovi aj pani viceprimátorke za príhovory. Ďakujem, ja osobne sa mi sťažuje krk a oči, keď počujem vinše od najvyšších ľudí predstaviteľov mesta. Ešte raz slovenský súbor Pramen, aby vystúpili kultúrny program. Zaspievame vám ešte niektoré piesne, ktoré aj vy poznáte, máte rady, budeme rady aj my, keď nám pomôžete, no a aby sme sa väčším spôsobom rozešli. Oh,
boli ste skvelé. Program je vyčerpaný a teda by som sa sami rozlúčil. Ruky vám nebudem podávať, to ma teda mrzí, ale dúfam, že sa toho dožijeme. A nechcem sa ani medzi vami zdržiavať veľmi dlho, pretože ja sa s niekým stretávam každý deň a nechtiac by som nechcel, aby niekto kvôli mne mal nejaké zdravotné problémy. Takže ja vám chcem ešte zaželať skutočne všetko dobré, aby ste boli pozorní a skutočne dbali aj sami na seba, aby sme tieto trapácie, ktoré máme teraz momentálne, nejako zvládli všetci spoločne, lebo musím povedať, že už od začiatku tejto tretej vlny dosť veľa našich spoluobčanov nie je už medzi nami a presne z tejto nešťastnej diagnózy COVID. Takže chcem vám zaželať, aby sa vám čo najširšej vzdialenosti vyhýbal a možno aj tí, ktorí by vám mohli spôsobiť takéto zdravotné problémy. Ešte raz, všetko dobré. Rád som vás videl, rád som vás sám osobne pozdravil a zaželal vám ešte raz všetko dobré, nielen vám, ale aj vašim rodinám. Ďakujem. Aha, dobre, napíšeme. Hľadajte sa. No, počkajte. Poďte sviet, poďte sviet. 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 Po